Koľko ľudí Katka plnia vianočné klobásky? Vianočné klobásky existujú? Existujú, čo sa dajú do kapustnice. Toľko vianočných tradícií. Ja by skôr zaujímalo ešte, či dávate tam aj slivky. Nie. A prečo nedávate slivky? Lebo dávate vy. Dúfam, že je to niekto, kto súvisí nejakým spôsobom s Vianocami. A čakal by si teda koho? No tak pyšnú princeznu, popolúšku, Perinbába kľudne. Perinbábu. Alebo soba. Vianočné inkognito. Vianoce hrajú na duši. V útorok o 20.35 na Jojke. Šťastné a veselé.